dobrovoľnou neziskovou aktivitou fyzických osôb za účelom čiastočnej pomoci v zlej sociálnej a hygienickej situácii maloletých. To je v tom štatúte. Služby poskytované v mobilnej škôlke sú poskytované v dobrej viere a bez nároku na refundáciu. To znamená, keď si niekto myslel, že to nikto nikdy nepreplatí. Služby v mobilnej škôlky nie sú právne ani inak nárokovateľné. Čiže není nárok niekto, že má nárok ju používať. Čiže služby materskej škôlky sú poskytované iba deťom do 14 rokových veku. Rodičia maloletých vstupovať do objektov mobilnej škôlky nemôžu. Prípadný dozor nad deťmi môžu vykonávať tak, že sú v tesnej blízkosti. Každý má svoju úlohu a svoje poslanie aj v nejakom procese. Vy, že ste tu, je pre niekoho dobre, pre niekoho zlé, ale neznamená, že keď vy odídete, že my to zavrieme. My sme deklarovali a to deklarujeme ďalej, že mesiac, konec koncov aj povolenie je na mesiac, na 30 dní, na uvedený objekt, už to tu týždeň stojí, lebo sme to museli posunúť kvôli úmrtiu pána Galbu. Takže 3 týždne minimálne toto bude a bude to v tej prevádzkový čas mobilnej škôlky, s tým my nevylučujeme, teda, že ho budeme operatívne uspôsobovať, ale je niekde na úrovni 9:30 až 14:30, zatiaľ pracovný návrh je taký. Takže bude tu aj zajtra niekto, aj pozajtra, vlastne štvrtok, piatok, sobota, nedeľa bude zavreté a zase ten ďalší týždeň.